Vypuknutie Slovenského národného povstania. Na základe správ o príchode nemeckých jednotiek na Slovensko vydal Jan Golian 29. augusta večer s platnosťou od 20. hodiny heslo Začnite s vysťahovaním. Podľa neho povstalecká armáda prechádzala do otvorného boja. Slovenské jednotky ako súčasť Československej armády, verné zásadám demokracie a slobody, postavia sa za spoluúčasti celého národa na odpor. Oficiálnu informáciu o obsadzovaní Slovenska podal Ferdinand Čatloš 29. augusta 1944 po 19. hodine v Bratislavskom rozhlase. Predniesol prejav, v ktorom hanobil partizánov. Na záver vyzýval, aby každý statočný vojak a každý statočný Slovák privítal všade nemecké vojsko ako našich spojencov a aby im každý účinne pomáhal. Tento prejav vniesol medzi vojakov veľa neistoty a spôsobil váhanie v posádkach. Na strednom považí organizovane prešli na stranu povstania len piešťanskí letci a čiastočne posádka v Novom Meste nad Váhom. Z trenčianskej posádky odišli organizovane len niektoré skupiny, napríklad skupina poručíka Alexandra Slováka, ktorá sa stala základom partizánskej jednotky na Zliechove a vo Valašskej Belej. Z posádky v Trenčianskych Tepliciach odišli 2 autá s nákladom a vojakmi. Z posádky v Horných Motešiciach na výzvy partizánov sa časť pridala k povstaniu, časť zostala opatrovať kone v Žrebčíne. Hneď v prvý deň SMP sa rozutekali židovské pracovné tábory v Dubnici nad Váhom, Ilave a v Novákoch, z ktorých sa mnoho zapojilo do prvej československej armády na Slovensku a partizánskych oddielov. Nemeckí vojaci, ktorí strážili závod v Dubnici nad Váhom, nepustili robotníkov a zamestnancov do práce, zastavila sa výroba na niekoľko dní. Toto obdobie využili hlavne totálne nasadení robotníci z Čiech a Francúzska na odchod k povstalcom. Nemecké jednotky prenikajúce z Rakúska a Moravy obsadili Piešťany, Nové Mesto nad Váhom a Trenčín bez boja 2. septembra 1944. Odzbrojili vojakov, ktorí zostali a obsadili všetky vojenské objekty, sklady, pošty a železničné spoje. Na Hornom Ponitrí sa posádky v Topolčanoch a Zemianskych Kostoľanoch pridali k SMP a stali sa najvýznamnejšou silou obrany povstaleckého územia proti SS skupine Šil, ktorá útočila od Nitry smerom na Prievidzu. Sklady v Zemianskych Kostoľanoch boli zdrojom výzbroje tvoriacich sa partizánskych jednotiek. Prvé boje zviedli povstalecké sily pri Mýtnej Novej Vsi 3.9.1944, potom zaujali obranu pred Topolčanmi. Po jej prerazení zaujali obranu na čiare Skačany, Návojovce, Veľké a Malé Bielice, Brodzany, Malé Uherce, kde prebiehali boje až do 13.9.1944. Tieto boje dokumentuje mapa. Po prerazení tejto obrany obsadila skupina Šil Nováky a Prievidzu. Začal sa boj v tyle nepriateľa. V oblasti Bánoviec nad Bebravou hlavným strediskom SMP bol Uhrovec. Na paneli je popísané vypuknutie SMP v tejto oblasti. Partizánske jednotky obsadili 30. augusta 1944 ráno Uhrovec, popoludní Bánovce nad Bebravou a vyhlásili obnovenie Československej republiky. 2. septembra 1944 bol v Bánovciach zvolený okresný revolučný národný výbor, ktorý prevzal riadenie života v okrese a bola vyhlásená mobilizácia pre povstaleckú armádu. Skupina fašistov z jednotiek Šil v počte asi 60 mužov obsadila 6. septembra 1944 prvýkrát Bánovce nad Bebravou. Po odchode Šilu sa partizáni opäť vracajú do mesta 11. septembra, ale len pre zásoby, pretože bojovali pri Skačanoch. 12. septembra 1944 skupina Šil s veľkou silou vojska a ťažkých zbraní, ktoré partizánskym jednotkám chýbali, obsadili Bánovce nad Bebravou. Partizáni sa stiahli do podhorských obcí, kde sa opevňujú a podnikajú protiútoky na fašistické vojská. 13. septembra 1944 prišla ako posádka nemecká letecká škola z Malaciek a ubytovala sa v mešťanskej škole. Táto posádka už zostala trvalo v meste. Dokumenty tejto časti ukazujú totálne nasadených českých vlastencov pred odchodom z nasadenia a po príchode medzi partizánov, dobové fotografie, fotografie partizánov a ilegálnych pracovníkov, denník partizána a ďalšie. Organizátorská skupina partizánskeho hnutia Teodora Polu. V období vrcholenia príprav na ozbrojené vystúpenie slovenského národa proti fašistickej porobe a okupácii boli na Ukrajine vo Sviatošine ukrajinským štábom partizánskeho hnutia vyškolené organizátorské skupiny pre boj na území obsadenom fašistami.
Jedna z týchto skupín pod velením Teodora Polu bola vysadená v noci z 27. na 28. augusta 1944 pri obci Sklabiňa v okrese Martin na základňu partizánskeho veliteľa Veličku. Jej pôvodnou úlohou bolo prejsť na územie Moravy s možnosťou činnosti okolo Moravskej Ostravy a tam rozvíjať partizánske hnutie. Sklabiňa už bola obsadená partizánmi. Po zhodnotení situácie na frontoch a doplnení partizánmi sa organizátorská skupina vydala 2. septembra 1944 do miesta určenia. Po pešom prechode Martinských holí prišli do Vačkova v podvečer 4. septembra 1944. Po bojoch pri Strečne sa tu nanovo formovali partizánske jednotky Viliama Žingora a kapitána Popova. Velitelia organizátorskej skupiny sa tu stretli s Karolom Bacilkom, ktorý im vysvetlil situáciu a poprosil ich, aby išli do priestoru Bánovej nad Bebravou a spojili tam miestne partizánske oddiely a útvary slovenskej armády, ktoré odišli z považských posádok. Na základe tejto dohody prišla do Uhrovca organizátorská skupina vedená Teodorom Polom, ktorá zjednotila partizánske oddiely v oblasti Bánovej nad Bebravou. Na základe súhlasu partizánskeho štábu v Kieve pomenovali partizánske skupiny 20. septembra 1944 na partizánsku brigádu Jana Žižku. Partizánsky boj v tomto kraji tým dostal pevnú organizáciu, vojenskú disciplínu a koordináciu činností. Mal spojenie alebo ho nadviazal so susednými partizánskymi skupinami a svoju bojovú činnosť mohol s nimi koordinovať. Cez svoju radiostanicu mal pravidelné spojenie s ukrajinským štábom partizánskeho hnutia v Kieve. Pri svojom vzniku brigáda registrovala 900 bojovníkov. Okrem toho okresný revolučný národný výbor a okresný výbor komunistickej strany disponovali v každej obci z 20 až 30 členov skupinou ozbrojených dobrovoľníkov, ktorí plnili strážnu a poriadkovú službu. Pre jednotlivé partizánske skupiny pôsobili ako spojky a vykonávali i funkciu rozviedky vo svojom obvode. Na území, kde pôsobila vo svojich začiatkoch partizánska brigáda Jana Žižku, bolo 22 obcí, v ktorých bola vyhlásená Československá republika. Prestal tu pracovať aparát fašistického slovenského štátu, notariáty, žandarstvo, vládni komisári, nikto nerešpektoval nariadenia štátnych a politických orgánov a organizácií, prestala jestvovať Hlinková slovenská ľudová strana, Hlinková garda a Hlinková mládež. Občania rešpektovali základné organizácie a bunky KSS a plnili nariadenia revolučných národných výborov. Partizánov začali považovať za svoju ozbrojenú moc a poskytovali jej všemožnú materiálnu pomoc, a to i za cenu vlastných životov a životov svojich najbližších, ako sa to neskôr ukázalo. Brigáda mala 8 rôt. Štáb brigády už pri zostavovaní bojových rôt vytvoril podmienky, aby každá rota plnila úlohy v určitom priestore a tak zabezpečila prirodzenú ochranu Uhrovskej doliny, kde boli sústredené riadiacie orgány, revolučný okresný národný výbor a okresný výbor KSS. V doline bolo sídlo štábu a vychádzali partizánske noviny Partizánsky vestník, ktorého redaktorom bol Vojtech Deneš Dolinský. Okrem toho sem sústredili i potrebné zásoby potravín, výstroja a súčasti výzbroje a liečiv. Panel popisuje boje s nemeckými fašistami a ich domácimi prisluhovačmi. Fotografie zobrazujú príslušníkov organizátorskej skupiny Teodora Polu, dobové fotografie partizánov a dokumenty o činnosti. Koniec panelu.